Hey girls! Hi! Where are you from? I'm from Ukraine. Super party! Super party! Super party! This fish is one of the richest fish in the world. Keď máš pivo, takéto pekné, tak pripiješ, vieš jak? Že tuš, tuš, tuš a ej! Čiže slečna nevie ani po anglicky, ani po slovensky, čiže sa dorozumievame. Детка, я не готова тебе сейчас слушать. Si bola aj v Bratislave. Ty si byla v Bratislave? Byla. Да. A páčilo? Old Town? Yes. Po rusky dobré ráno je? Доброе утро. Dobré utro. Ďakujem. Спасибо. Спасибо. Стоп. Stop. Práve sme v Duos. A idem si vybrať nejaké brýle, lebo mám chuť na nové brýle. Napríklad... Something like this. Luxury Life si užíva aj Kamila, ktorej tiež idem kúpiť nejaké brýle. Čo? Michal, neviem, tieto sedia? Čo na to povieš? Či kazali dáme Gucci, alebo čo? Dobre, bereme tieto. Duálne. Dáme nejakú akciu, dám si... Čiže iba jeden kus na svete, hej? To je čisté drevo, vzácne, dámašková oceľ, všetko čisté striebro s 18 karatmi zlatom a diamanty. Ako majú hodnotu? 10 litrov. Aktuálne mám na sebe brýle za 10 litrov. Lukáš, kde sme? No momentálne sa nachádzame v Teleráne, je presne 7:22. 7:22, ja vám to ukážem, ako to vyzerá. Sme tu aj vďaka vám, lebo video Tipy čašníkov sa nám veľmi páčilo. Sa musím pozrieť, či mám vôbec ešte oči, lebo ja som nespal. Vďaka tomuto videu nás sa zavolali, aby sme si o ňom viac povedali. Ty máš taký sradovný hlas, keď si to bude. Braško, to je, ja som spal pri klimatizácii, ale iba 2 hodiny. A úplne mi to zmenilo. Chápeš, on je to liveko a ľudia nás proste live uvidia, aký sme zemretí. Plánujeme, pripravme sa prosím. S Lenkou, krásnou Lenkou sme v Teleráne a ty vlastne skoro by s nami rozhovor. Zábery na telefonovanie. Som vás ani nepoznala a som sa spokojná, bola som smutná. My si občas lajkujeme nejaké fotky a teraz konečne sa vidíme. Super, konečne ma poznáme. Konečne ako takto osobne. Viete, čo mi povedala? Áno, na päťku kameru. Škoda, že to nie je nahraté a povedala, že som sympatický. Že je sympatický. A však si? Práve sa presúvam na natáčanie nového Egoho klipu, kde bude so mnou aj Lukáš, aj Mišo a ideme tam urobiť nejakú party, nebo dáco, niečo takéto krásne. Tady ako mám taxík, že jo? Aj môj taxík. Stoj! Stoj! Zdravičko. No už sme tu. Vítajte u mňa doma v relácii Nové bývanie. Počkaj, my si tu natočíme vlastný klip, počuj, normálne sa priživíme. Miesto spácie tam nápravu, keď To je náš nový rapový song, práve tu točíme nový klip. Ja to nasadí takto zozadu. O živote. O ceste životom. Kokso, normálne výhľad. Čo si sa sem... Myslela, že to bude taká interná záležitosť. Prečo si tu? Asi mi o tom nepovedala. Ty máš jasne v zmluve uvedené. Pozri sa, ja už som jej naložil. Naložej, porušila zmluvu. Akú zmluvu? Nikdy si mi žiadnu zmluvu nedal, keby si mi dal, tak tu nejsom. Tak, na budúce, vieš, že mi máš... Odvete ju, berú domov. Sme práve na natáčaní Egoho klipu. Nový. To je úplne jedné. Dojde stokár do Teska a vieš, nezobere si košík. Ty rozprávaš vtip? Nie, to žiadny námet, ten námet. Dobre, tak poď točiť a my budeme v tom klipe vlastne, hej? Dobre, tak točím. No, poď. Je tu aj tento reper,
DJ. Kedy sme sa videli? Teda naposled v júli. V júli sme sa videli a to bolo veľmi dávny. Jún. Tak my vlastne máme skoro výročie. Ešte 2 mesiace máme. Dobre, tak najlepší kamarát. Sa poznáte vôbec? Poznáte? Čau, ja som Miro. Som rád, že tieto vlogy spájajú ľudí. Naposledy, keď som s tebou točil, tak ty si mal úplne takúto malú kameru. Prezrať začínajúcim kameramanom, ako dosiahnuť to, že raz točíš na redku. Tak každý musí mať svoj sen, chápeš? No, ale to je dôležitá veriť. Super, tento čavo nám robil backstage jeden. Vlastne my sme ti tomu dopomohli. Braško, podaj im performance. Toto je klipovka. Poď. Výborná, výborná. Poď. Paťo, môžeš mi uzavrieť tento vlog? No. Uzavri mi ho. Koniec vlogu. Backstageový záver, ďakujem ti za to, že si mi tu skabal. Skap, ty kokos.